Milí spoluobčania, v mene mesta Žarnovica a oddelenia kultúry, mládeže a športu vás srdečne pozývam na dve posledné podujatia v tomto roku a symbolicky obidve budú práve 31. decembra 2019. To prvé bude dopoludnie a už v poradí 9. ročník silvestrovského behu Žarnovickými mostmi. Začneme a registrovať sa budeme spred parkoviska pri reštaurácii Kabina v čase od 10. do 10.30. Následne potom odštartujeme našu trať približne 1 km. Ocenených bude medailou prvých 80 bežcov, ale samozrejme, že máme pre každého prichystanú aspoň symbolickú cenu, čajík a nejaké to malé občerstvenie. Je len potrebné sa záväzne zaregistrovať do 30. decembra 2019, a to či už osobne u nás na oddelení kultúry, mládeže a športu, alebo telefonicky na číslo 045 321 2410, po prípade mailom kultura@žarnovica.eu. Tým druhým podujatím bude spoločné rozlúčenie sa so starým rokom 2019 a privítanie toho nového 2020. Už tradične v spolupráci so športovým klubom Žarnovica v priestore mestského športového areálu nám už od času 22.30, teda od pol 11.00, bude pre zábavu hrať domáca hudobná skupina Archon. A samozrejme, že bude aj čaj, aj punč a ohňostroj. A veľmi sa na vás tešíme, verím, že sa tam všetci uvidíme. A ak nie, tak si dovolím aj v mene mojich kolegov vám popriať, či už k Vianociam, Vianočným sviatkom, ale aj k tomu novému roku, aby boli pre vás tieto sviatky, tieto dni štedré. Štedré k zdraviu, k láske, k rodinnej pohode a plné pozitívnych, krásnych zážitkov. A verím, že sa toho 31. decembra rozhodnete aspoň na jednom podujatí ich stráviť spolu s nami. Na začiatok by som chcel pochváliť našich výtvarníkov, pretože ešte pred začiatkom prázdnin nám prišli nejaké ocenenia zo súťaží, ktorých sme sa zúčastnili, a bol to ďakovný list od primátora mesta Lučenec, pretože sme sa zúčastnili súťaži Petrohrad očami detí. No a ďalej sa naše deti z výtvarného odboru zúčastnili súťaže Ekoplagát, ktorú organizovalo mesto Trstená, a na tejto sme získali druhé miesto v skupinovej práci, a to konkrétne Marek Adamský, Sara Nojšlová, Michaela Tomková, za čo im srdečne gratulujem a ďakujem. Zároveň ďakujem aj našim výtvarničkám, že ich takto perfektne pripravili. No a keďže je čas vianočný, ja by som sa chcel poďakovať všetkým za spoluprácu v tomto roku 2019 a zároveň vám zaželať krásne a požehnané Vianoce a všetko dobré do nového roku. No a my sa uvidíme opäť s našimi deťmi a kolegami učiteľmi 8. januára, kedy sa vlastne opäť otvárajú brány školy a pokračuje vo vyučovaní. Mesto Žarnovica oznamuje občanom, že v priebehu mesiacov december 2019 až márec 2020 bude Stredoslovenská distribučná Žilina uskutočňovať v meste Žarnovica kontrolu a odstraňovanie a okliesnenie stromov a iných porastov, ktoré ohrozujú bezpečnosť alebo spoľahlivosť prevádzky energetických zariadení či elektrických vedení. Pre lepšiu informovanosť všetkých občanov Stredoslovenská distribučná si dovoluje upozorniť, že je zakázané pod elektrickým vedením vysádzať a pestovať trvalé porasty s výškou presahujúcou 3 metre, vysádzať a pestovať trvalé porasty s výškou presahujúcou 3 metre vo vzdialenosti do 2 metrov od krajného vodiča vzdušného vedenia s jednoduchou izoláciou. Zabezpečenie bezpečnej prevádzky a údržby elektrických vedení považuje Stredoslovenská distribučná za spoločný záujem Stredoslovenskej distribučnej miest a obcí, ako aj všetkých občanov, pretože v prípade poruchy alebo havárie elektrických vedení sa bezprostredne dotýkajú všetkých nás. Z tohto dôvodu Stredoslovenská distribučná žiada občanov, vlastníkov, správcov alebo nájomcov pozemkov
aby poskytli potrebnú súčinnosť pri kontrole alebo pri prípadnom odstraňovaní alebo okliesňovaní stromov a iných porastov, ktoré ohrozujú bezpečnosť a prevádzku elektrických vedení. Najmä, aby umožnili zamestnancom Stredoslovenskej distribučnej vstup na ich pozemky za účelom odstránenia alebo okliesnenia týchto stromov a porastov. Drevná hmota, ktorá vlastne zostane po odstránení alebo okliesnení stromov, zostáva na pozemku vlastníka, jeho vlastníka, teda bude mu ponechaná. Stredoslovenská distribučná plánuje previesť toto odstraňovanie alebo okliesňovanie stromov a iných porastov, ktoré ohrozujú bezpečnosť a prevádzku elektrických vedení v meste Žarnovica, ako aj jej mestských častiach, tu v Žarnovickej Hute, v Lukavici a v Reviskom Podámči. V prípade, ak vlastník alebo správca alebo nájomca pozemkov nebude rešpektovať usmernenia a oprávnenia Stredoslovenskej distribučnej na vstup na ich pozemok, aby mohli uskutočniť buď odstránenie alebo okliesnenie stromov a iných porastov v ochrannom pásme elektrického vedenia a bude brániť Stredoslovenskej distribučnej vo výkone týchto oprávnení, bude Stredoslovenská distribučná takéto konanie vlastníka pozemku považovať za porušenie zákona o energetike a bude to vlastne oznámené Slovenskej obchodnej inšpekcii. Naši žiaci sa v mesiaci december zúčastnili nasledovných aktivít a súťaží. Informatická súťaž IBOBOR, druhý a tretí ročník, drobec, súťažilo 45 žiakov, úspešných bolo 37 žiakov. Štvrtý ročník Bobrík, súťažilo 28 žiakov, úspešných riešiteľov bolo 20 žiakov. Úspešní riešitelia dostali pekné diplomy. 13. decembra 2019 žiaci 3. a 3. B, 4. B a 4. C sa zúčastnili vianočných trhov, kde vystúpili s krátkym programom. V popoludňajších hodinách pomohli vytvárať vianočnú atmosféru zasa deti zo školského klubu detí pod vedením pani vychovávateľky Radky Pacalajovej. Posledný týždeň pred vianočnými prázdninami si triedne pani učiteľky organizovali tvorivé dielne vo svojich triedach za pomoci rodičov aj starých rodičov. Počas celého týždňa prebiehal vo vestibule aj predaj vianočných výrobkov, ktoré si deti EŠKD vyrobili s pani vychovávateľkami. 13. decembra 2019 žiaci 1. a 2. ročníka sa zúčastnili veľmi pekného divadelného predstavenia v Nitre, a to Čarodejník v krajine OZ. V tomto období prebehla aj olympiáda zo slovenského jazyka okresné kolo. Eliška Forgačová získala 2. miesto. Výsledky výtvarných súťaží. Prebehla súťaž Ochranárik očami detí a Matej Benko získal 3. miesto. Výsledky športových súťaží. Naši žiaci sa zúčastnili súťaže v badmintone regionálneho kola. Prvé miesto získali, a to družstvo Martina Pašternáková, Michaela Pašternáková, Luisa Arvajová. Postúpili do krajského kola, ktoré sa uskutoční 6. februára 2020. Prebehlo aj ďalšie kolo vo florbalovej lige Novobanskej. Úspešní riešitelia Pythagoriády nášho školského kola sú nasledovní. Kategória P3, to sú žiaci tretích ročníkov, Samuel Bako skončil na prvom mieste, získal 20 bodov. Marcos Wong získal 19 bodov, na 3. a 4. mieste skončil Filip Repisky, získal 17 bodov, rovnako ako Sára Šálková. Kategória P4, na prvom mieste skončil Evgen Mihálik, získal 21 bodov, druhé miesto Natália Šipikalová, 19 bodov, 3. a 4. miesto Karin Lučaníková a Peter Prokop získali 18 bodov. Na 5. mieste skončila Sofia Ubertová, ktorá získala 17 bodov, na 6. mieste Alex Tomaga 16 bodov, na 7. mieste Sofia Večerová získala 15 bodov. Kategória P7,
P5, pardon. Na prvom mieste skončil Michal Hegedeš, získal 19 bodov, druhý Marek Bartva 19 bodov, tretí Viktor Nosal 17 bodov, štvrtá Simona Duchajová 15 bodov. Kategória žiakov 6. ročníka, na prvom mieste skončil Jakub Kukučka, získal 22 bodov, na druhom mieste Jakub Korál 21 bodov, tretia Hana Šmondrková 20 bodov, štvrtý Hugo Martinec 19 bodov, piata Dominika Tillerová 16 bodov, šiesta Alžbeta Káčerová 15 bodov, siedma Zuzana Beňová 6 bodov, 14 bodov, 8. Barbora Kašková 10 bodov, kategória P7. Na prvom mieste skončila Eliška Kotrusová, získala 15 bodov. Kategória P8, Miriam Kosejová, získala 12 bodov. No a keďže sa končí moje pôsobenie vo funkcii riaditeľky školy, chcela by som sa poďakovať svojim kolegom, svojmu zriaďovateľovi, rodičom za dobrú spoluprácu, popriať budúcej pani riaditeľke veľa úspechov pri zveľaďovaní našej školy a vám všetkým ostatným do nového roku veľa šťastia, lebo je krásne, veľa zdravia, lebo je vzácne, veľa lásky, lebo je jej málo a veľa všetkého, čo by za to stálo.